Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme, jak vytvoriť krásnu profilovku na svoj YouTube účet. Takže najprv napíšete pizrev.me, kliknete na vyhľadať. Teraz počkáte, kým sa vám to loadne. Potom sa vám to ukáže taký po japonsky a tam hore kliknete na language a potom tam dáte English. No ja si tu vyberiem napríklad tento. Teraz počkajte, kým sa vám to loadne, načíta. Dáte hrať. Teraz si sem proste ako random niečo ako dáte. Ja tam toho moc nechcem teda dávať, takže už iba pozadie si dám. Takéto. Proste easy. Dobre. Teraz pôjdete sem, kliknete na pridať polohu. Lenže ja už to mám, takže netreba už. Potom kliknete potom na hotovo. Počkajte, kým vám to tento medveď domaluje. Keď už to máte, pôjdete sem, dáte snímka obrazovky. Teraz sa presuniete do YouTube. Kliknite na moje, potom na svoju profilovku, potom kliknete na túto cirusku, na svoju profilovku, kliknete na galériu, potom kliknete na fotoaparát, ešte nejaké máte, takže kliknem na tento, toto si potom nastavíte nejaké také, toto potom dáte uložiť ako profilovú fotku. Takže toto video všetko. Pokiaľ sa vám toto video ľúbilo, rozhodne mi dajte odber na môj kanál, blížime sa k 10 odberateľom a možno takýchto tutoriálov natočím viac v jednom videu. Za 10 odberateľov bude špeciál, takže rozhodne sa tešte, odberajte, no a díky a čau. A píšte do komentárov, či vám to pomohlo.